Dobre, čaute, pokračujem natáčanie a idem sa pozrieť sem. Odtiaľ z hora až sem dole. Takže ideme. Ideme sa sem pozrieť. Dobre. Akurát sem prišlo také auto. Toto ja prišlo som také auto RK367 CSS a my pokračujeme videom. Nie je to vidno, ale mám rozbitý foťák, takže mi to troška zle natáča. Toto je taká lopta, vidíte ho? Je ho vidno, hej? Tam je. To je tá lopta. To je miska psia na vodu. Ideme ešte do nej kopnúť. Aj tu je. OK, tu máme toto. Tam je duch. Ako ho je vidno. OK. Nerobím sa srandu, je tam duch. To som len tak pre zábavu povedal. Do srandy, ale tieto videa takto večer o pol 10 natáčať, tak to není dobré. Vyzerá to, že ráno, hej, obloha je pekná, biela, modrá. To nemyslíte si, že to je slnko, hej, to je lampa. Pekná biela, je tam riadne svetlo, ale to svetlo není. To je čistá tma svietia, lampy, všetko. Pozrieme sa tam. Dobre. Tak ja pre dneskajšie končím. Tu čaute lidi. Pre dneskajšie video končím. Čaute.